Žilinka, výborne vyzeráš. Ďakujem, Vladušik, aj ty. Ako sa máš? Fantasticky. Dlho sme ťa nevideli. Ja som vás videla v televízore, takže ja som spokojná. Postarajte sa o ňu, chlapci, trošičku. Sledujem túto reláciu veľmi pozorne. A Marian, trošku ten vlások z čela, buď taký dobrý. Ja sa ti normálne už aj cítim inak, keď ste ma upravili. Ďakujem. Tak, takto sa budeme tu starať. O všetkých, milujem tak vašu spoločnosť. Ahoj, Vládko. Ahoj, ako sa máš? Dobre, a ty? Trošku zabúdam, ale inak fajn. Nie v poriadku. Sledujem vás v televízii, výborná relácia. Sme v akom programe dnes? Ťažko povedať, lebo v tejto zostave už človek nikdy nevie, o čo ide, ale... Treba si ujasniť televíziu najskôr. Snáď divák uhádne. Máš program, kto zabudne skôr. Takzvaný neprepnutelný. Neprepnutelný.